Takže pozdravujem svoje princezne, pani kráľovnú aj princeznu. Ľúbim vás a ďakujem, že vás mám. Pozri, krásne to je. Veľmi krásne. A ďakujem, že ste, že ma ľúbite a ja vás ľúbim takisto. Prajem vám krásny deň. Posielam vám boštiaky všade a všade. Zatiaľ nič. No, mamka, tak nemôže byť každý deň nedeľa, ale aspoň nech máte dobrý deň. Ľúbkam vás. Majte sa. Príjemný deň vám prajem. A veľmi sa na vás teším. Čapicu dáme na chvíľu dole. Ale ľúbenkam vás. Moje lásky. Pa, pa.